Vítajte pri ďalšom videjku. Dnes si idem tiež len tak zahádzať tréningovo. Začnem kópiou bodáku M9. Nemá to veľké vrchné zúbkovanie, takže je v celku dosť pevný. Je to americká verzia. Háče sa s ním v celku solidno alebo dobre. Teraz Gerlach Military. A skúsim tam ešte nakoniec dostať aj Tomahawk. Je to tam. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.